Nemáš doma bicie, ale tento nástroj ťa zaujal a chceš začať hrať? Paráda, vitaj! Možno ťa to prekvapí, ale na začiatok nepotrebuješ žiadne bicie, žiadne činely, nič. Stačí ti tvoja obývačka, takýto cvičný pad a pár paličiek. V minulom videu sme si ukázali, ako si zautomatizovať základné pohyby, ktoré robíme rukami. Dnes k tomu pridáme pravú nohu, čiže kopák. Začneme týmito troma jednoduchými rytmami. Prvý. Druhý. Tretí. Ak ti to ide, tak skús trebárs do každého z nich počítať. Raz a dva a tri a štyri a. Alebo prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba. A keď aj toto zvládaš, tak poďme ďalej a skús tieto dva troška náročnejšie rytmy. Prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba. Alebo druhý. Prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba. Takto si to môžeš cvičiť aj bez sady doma. Ver mi, na začiatok ti viac netreba. Pre ešte viac obývačkových cvičení sleduj môj profil.